Takže ahojte všetci, ja vás vítam pri novom videu, ktoré bude taká nejaká novinka, ktorú som sa rozhodol občas natočiť. A teda dneska tu bude proste prvý diel, bude to taká nepravidelná séria a bude to o to, že proste vždycky zahrniem nejaké novinky, čo sa dejú vo svete, alebo teda nie je že úplne že novinky, ale aj také veci, že čo sa dejú na internete, ktoré sa ešte stále riešia, takže myslím si, že môžeme ísť na to a určite mi napíšte, že či sa vám tento typ videa ľúbi, alebo mám skôr točiť videá, ktoré som točil predtým. Ja si myslím, že toto by mohlo byť fajn, ale tak dajte mi vedieť, že ako to vy vnímate. Takže prvá taká novinka je, že Zuzana Čaputová sa rozhodla, že nebude kandidovať na prezidentku. Stalo sa to tak 20. júna o 15:00 v prezidentskom paláci v Bratislave. A vlastne mala aj taký príhovor, asi vám to tu niekde dám a môžete si to prečítať. Poďme ďalej, toto je už trošku vážnejšie a to je to, že štvrtok 8. júna ruský turista išiel do Egypta a tam ho zožral žralok. Následne sa teda ukázalo, že toho žraloka, ktorý ho zabil, tak zastrelili a dali ho vycpať a dali ho do nejakého múzea. Ja som si čítal nejaké komentáre, ktoré sa pod tými príspevkami zobrazovali. Zas internet sa rozdiel na také dva tábory. Jeden hovorí, že vlastne dobre, že toho žraloka usmrtili, pretože sa hovorí, že keď žralok ako zabije jedného človeka, tak mu začne chutiť taká tá ľudské mäso a potom začne ďalej vlastne zabíjať ďalších ľudí. No a druhá strana, ktorej sa prikladám aj ja, si myslí, že ho proste nemali zabíjať, pretože to je reálne jeho domov a myslím si, že proste my vstupujeme na jeho územie, takže vlastne on to nás bere ako potravu. A je jedno, aký vlastne typ živočícha sme. No a vlastne viac o tomto turistovi bolo to, že s najväčšou pravdepodobnosťou tak Daily Mail napísal, že ten človek chcel údajne vlastne utiecť z Ruska, aby nemusel ísť do vojny. Poďme na ďalšiu vec a toto je také trošku odľahčenie. A to je, že nedávno mal Apple WWDC konferenciu, kde väčšinou predstavuje vlastne softvery, nie hardwareové žiadne veci, ale občas tam ako predstaví aj nejaký hardware a to sa aj v tomto prípade stalo. Okrem toho, že teda predstavil nový iOS 17, macOS, ako sa to volá, ja som nabudol, ako sa má ten macOS, ja sa musím pozrieť. Áno, macOS Sonoma. Všetky tieto macOSy sú nazvané podľa nejakej oblasti v USA. A toto teda nebolo hlavné, boli tam nejaké novinky, čo sa týka teda toho iOSu, že napríklad teraz keď máte mobil a niekto má tiež iPhone, tak stačí vlastne, že už nemusíte proste nosiť také tie NFC vizitky, že si to takto proste, keď má nejaký mobil NFC, tak si to takto ako priloží a to sa mu zobrazí nejaké to info. Ale keď má niekto iPhone, tak stačí, aby ste vlastne ten druhý mobil priložili k tomu prvému a ono sa to spraví taká pekná animácia a vlastne to je ako vaša vizitka, takže verím, že toto zabije asi všetky také tie startupy, ktoré robili tie NFC vizitky. Myslím, že to je dobrá funkcia, není to vôbec zle, pretože predsa teraz si opisovať o niekoho kontakty, proste vám takto priložíte mobil k druhému, teda jediná nevýhoda je asi to, že Androidy samozrejme toto nemajú, pretože je to iba na iOSy. No a vec spojená napríklad s tým je aj to, že keď chcete posielať niekomu airdrop, napríklad nejakú fotku, tak presne tiež stačí, aby ste proste spárovali spolu takto mobily a ono sa to ako automaticky predá do toho druhého a nemusíte hľadať to presne zariadenie, takže podľa mňa je to fajn funkcia. Okrem toho tam už asi nič také není, alebo čo som si ja teda všimol, tak nič také tu není. Ja už mám teda betu a myslím, že už také maličkosti, ako napríklad to, že si môžete pridať viac takto časovačov, že prosím môžete si zapnúť naraz viac časovačov, ale to si myslím, že je taká funkcia, že to asi nebudete potrebovať. A teraz ma napadla ešte jedna funkcia, widgety, ktoré máte proste také tie klasické, tie klasické widgety, tak už stačí, aby ste na ne klikli, čo proste, keď na ne kliknete, tak sú už, že sa vám normálne, nemusíte si otvárať hneď tú aplikáciu, ale len na ne kliknete a vlastne ono sa spustí tá požiadavka, ktorú chcete, že sa vám automaticky otvorí tá aplikácia, čo je tiež fajn. A to je už asi všetko, reálne nič také tu ináč nepridali, čo som si všimol. Je teda ešte nový iWatch OS,
ale ten sa mi zdá celkom zlý, ho tiež mám už na hodinkách, ale reálne vec, ktorá ma štve, že oni zmenili kompletne ovládanie na túto korunku aj na to klasické tlačidlo a ovláda sa to hrozne neprirodzene, pretože oni tam pridali tie widgety a potom sa to všetko muselo zmeniť, to ovládanie. Apple predstavil podvodné okuliare za $3500. Je to VR lomeno AR headset, ktorý si dáte takto proste na tvár. Vlastne môžete pracovať s tým headsetom. Není to, že úplne na hry, ako je väčšina týchto headsetov, ale je to skôr tak, že na prácu. A je to také zaujímavé, pretože si to stojí $3500, čo podľa mňa aktuálne sa teraz vôbec neoplatí kupovať aj z toho dôvodu, že bazérka tam vydrží 2 hodiny, čo je extrémne málo. Toto bude vychádzať až na budúci rok, niekde na začiatku roka, po tých, čo to už recenzovali. Oni hovorili, že to je hrozne ťažké, no mali z toho otlaky, takže to celkom ešte také, že to treba fixnúť a skôr je to teraz pre tých vývojárov, ktorí tam začnú robiť aplikácie, aby potom, keď si to ľudia budú kupovať, by tam už mali kompletne všetko. Viem, že začali spolupracovať napríklad s Disney a normálne tam je už Disney Plus, takže už sa to za chvíľku začne rozširovať, normálne si tam môžete napríklad pozrieť film na úplne veľkej obrazovke. Tá kvalita má byť 4K, takže naozaj kvality sa netreba báť a neviem, či som ešte niečo, áno, má napríklad to také funkcie, že on to vyzerá, že to je ako keby priehľadné, že vlastne keď s niekým hovoríte, tak on vám vidí do očí, ale je to vlastne tak spravené, že vnútri sú kamery a vonku je obrazovka, takže vy vlastne sa s ním rozprávate cez tú obrazovku, proste to není, že reálny kontakt, ale má to pripomínať vlastne ako keby ste normálne spolu videli oči, aj keď to není úplne tak. Ďalšia vec je napríklad ovládanie, ktoré je úžasné, proste vy keď si to dáte na hlavu, tak to má nejakých 8 kamier a keď napríklad chcete, že scrollovať, tak spravíte toto, alebo proste toto, neviem, aké sú presne teraz tie gesta. A vlastne ako kurzor používate oči, vlastne ono to skenuje aj vaše oči a kde sa pozriete, tak vlastne na to potom iba stlačíte napríklad toto a to sa vám klikne ako tej virtuálnej realite. Takže toto je fajn podľa mňa, ale hovorím, že ešte sa to neoplatí kupovať a aj tí špecialisti hovorili, že viacej sa oplatí počkať a že tie ďalšie vlastne VR headsety budú lacnejšie od Apple. Že toto je len taký akoby krok do toho VR sveta. Poďme teraz na takú úplne že najväčšiu vec, čo sa stalo, podľa mňa si to už každý musel počuť, je to reálne všade to bolo a ja som to celkom dosledoval, ale neviem, či som tam niečo nezabudol napísať, pretože ono sa tam reálne stalo toho toľko, že až to není možné. Takže určite ste už o to počuli, bola to teda ponorka Titan, ktorá išla na expedíciu, proste išla sa pozrieť na vrak Titaniku, ale pritom vlastne ako išli, tak im zlyhalo spojenie a niečo sa stalo. A teda neskôr sa ukázalo, že teda všetci tam naozaj zomreli, ale poďme sa teda vrhnúť, že čo sa presne asi stalo. V prvom rade chcem povedať, že Titan patril spoločnosti OceanGate, ktorá nemala moc dobrú minulosť, pretože už viacejkrát sa stalo, že proste tá firma nebola testovaná nejakými tretími stranami, že proste iba oni si robili také nejaké testy a neboli testované nejakou vládou alebo tak a vlastne pri vstupe do tohto Titanu ste museli podpísať proste zmluvu, kde sa píše, že vlastne keď sa vám niečo stane, tak oni za to neberú zodpovednosť, čo už teraz také divné. Tá loď bola ovládaná joystickom od konzole. Vlastne neskôr sa ukázalo, alebo niekto napísal, že reálne joysticky od konzole sa používajú aj v nejakých vládnych projektoch, pretože joysticky sú na to prispôsobené tieto herné, že majú nízku latenciu, takže keď vy niečo spravíte, tak sa to okamžite spraví, čiže reálne tieto joysticky do tých hier sú asi tak najlepšie spravené. Ale je to trošku divné, nebudem nič hovoriť, ako keď som o tom počul prvýkrát, som si povedal, že prečo to bolo proste ovládané joystickom. Za tú ukážku toho Titaniku tak si musel zaplatiť $250,000 za osobu. A teda poďme sa pozrieť, že konkrétne kto bol v tej ponorke. Že som to povedal nejakú blbú, tak toto prečítam ešte raz. Čiže okrem šéfa firmy Stocktona Rusha sa tiež viezol britský dobrodruha Hamisha Hardinga, francúzskeho znalca Titaniku Paula Henryho Nargeoleta a britského podnikateľa s pakistanskými koreňami Shahzadu Davoda a jeho syna Sulemana. Sú to hrozne ťažké mená. Kto
preboha má takéto meno? A ďalšia vec, ktorá pre nich musela byť hrozne nepríjemná, je, že tá ponorka sama o sebe je hrozne maličká a napríklad tam majú taký iba provizorný záchod, takže neviem si predstaviť, že pokiaľ by tam bol niekto naozaj, že tie 3 dní, či koľko to trvalo celé, tak to tam muselo hrozne smrdeť, keď tam niekto zomrel, tak reálne tí ostatní to museli dýchať. No a najhoršia vec je, že sa dlho predpokladalo, že možno tá ponorka ani není, že pod vodou, ale je nad vodou, ale proste tým, že oni sú zapečatení a že by to proste ľudskou silou naotvorili, tak že proste oni videli reálne more, že nevideli proste vnútri toho mora, ale boli proste nad hladinou, ale nemohli reálne nič spraviť, takže toto je ešte viac taká deep vec, čo sa mohla stať, ale našťastie sa nestala. Reálne si predstavte, že ste proste v hĺbke 4000 metrov skoro, kde teda ten vrak Titanicu je. Je vám tam zima, nesvieti tam svetlo, svietia tam iba také tie všelijaké kontrolky, alebo možno ani to nie. A reálne nič nevidíte, to musí byť proste úplne že hrozný zážitok, ja si to vôbec neviem predstaviť. No našťastie, čo sa potvrdilo, je to, že oni vlastne už predtým vlastne radary počuli také divné zvuky, každých 30 minút niekto proste ako keby zaklopal. A teda najprv si mysleli, že sú to oni, že klopu proste o pomoc, ale neskôr sa zistilo, že to bol asi ten vrak lode, že niečo proste klopalo tam. A s najväčšou pravdepodobnosťou teda hneď ako stratili oni kontakt vlastne s tými, čo to tam riadili zvonku, tak zrejme ten prúd tej silnej vody, pretože proste 4 km nad sebou máte ešte proste vodu, to musí byť hrozný prúd. A s najväčšou pravdepodobnosťou teda tá loď mala niekde nejakú prasklinu, stačí, aby bola malá prasklina a tá loď sa akoby implodovala do seba. Našťastie dobre, že tak to bolo, pretože keby to bolo inak, tak by tí ľudia museli trpieť, ale s najväčšou pravdepodobnosťou si ani teda neuvedomovali, že sa niečo stalo, pretože takýto implod proste, že sa to dá donútra, že sa to neexploduje von, ale dá sa to donútra, tak reálne trvá takých 30 milisekúnd. Vlastne to ľudské telo to nedokáže ani nejako spracovať tých 30 milisekúnd, proste to je hrozne rýchlo, čiže oni reálne len zrazu neboli. Ešte sa vrátim k tomu podnikateľovi s pakistánskymi koreňami a ten tam mal teda aj svojho syna Sulemana, ktorý najprv teda na tento Titan nechcel ísť, ale neskôr ho vlastne ten otec presvedčil, pretože bol práve deň otcov a keby teda nakoniec nenastúpil, tak je živý a bohužiaľ teda, ale našťastie, že mali aspoň takú asi najlepšiu smrť, čo mohli reálne mať. No a teda, čo je ešte celkom dosť zlé, je, že úrady americké teda hlavne o tomto vedeli už niekoľko vlastne hodín predtým, než sa to stalo, že proste všetci zomreli. Ale reálne to nepovedali, asi si neboli úplne že na 100% istí, že či sa to stane. Ale napríklad James Cameron tiež o tomto vedel už ako nejaké dni dozadu. Teda tento James Cameron bol režisér Titanicu a on hovoril tiež, že vlastne je to hrozné, že to napovedali hneď. Ešte čo sa hovorí je, že to nemohli povedať, pretože to robil nejakými tajnými prístrojami, ale prečo to sú tajné prístroje, keď ste to aj tak nakoniec povedali, ja tomu nechápem moc. Zabudol som jednu veľmi dôležitú vec a to je, že tie rodiny tých zosnulých tak musia byť ako teraz v extrémne ťažkej situácii, neviem si to ani predstaviť. Hlavne teda najviac mi je ľúto asi toho Sulemana, pretože on bol najmladší, mal iba 19 rokov, bol na výške a proste si to ani neviem predstaviť. Viem, že teraz tie rodiny vlastne podávajú žalobu na tú spoločnosť OceanGate, čo sa ani nečudujem. Myslím si, že túto spoločnosť rovno môžu zatvoriť ten OceanGate, pretože reálne kto by už veril takejto spoločnosti, ktorá má takúto skvelú minulosť, ale teda ešte raz, hlavne teda tie rodiny sú na tom asi teraz úplne najhoršie. A pomenám teda na predposlednú vec a to je kolaps s Pharrellom Williamsom a Louis Vuittonom. Túto kolekciu vlastne všetci chválili, hlavne teda odborníci povedali, že to je jedna z najlepších kolekcií, ktorá sa teraz tak ukázala. A keby ste nevedeli, kto to je Pharrell Williams, tak je to americký spevák, skladateľ, rapper a hudobný producent. Má napríklad známe hity ako je Feels, Get Lucky a Freedom. A má napríklad aj svoju beauty značku s názvom Human Race,
ktorá má proste skincare produkty a napríklad táto značka Human Race spolupracovala napríklad s Adidasom, ktorí predstavili vlastne oblečenie spolu, takže sa mám vlastne jeden produkt od tej Human Race s tým Adidasom, keď mali collab, mám teda konkrétne tepláky, sú to takéto oversize tepláky a vlastne z tejto strany by mal byť logo Adidasu niekde. Tu je vlastne logo takto Adidas, neviem, či to je vidieť. A na druhej strane je logo tej značky, čo má on, ten Human Race. To je tu. A tie gače mám naozaj rád, takže tá značka je asi kvalitná celkom. Toto není úplne prvý collab s Pharrellom Williamsom s nejakou značkou. Mne sa zdá, že oni aj predtým spolupracovali, ale teda až teraz predstavili nejakú takú úplne, že kolekciu, napríklad veľa ľudí, čo ale kritizovalo, bola taška, proste reálne takáto taška za $2 milióny, čo je proste hrozne prehnaná cena, ale to by ani nevadilo, ale veľa ľudí si vlastne na tej taške všimlo, ja to tu aj nájdem, ja to tu niekde dám, že keď robili ten photoshoot, tak tá taška na všetkých tých fotkách vyzerala pokrčene a veľa ľudí sa obáva, že tým, že to bola nejaká taká prémiovejšia látka, tak sa môže tá taška rýchlo poškodiť a je to skôr také, že si to doma položíte na nejakú poličku a tam to aj ostane, pretože veľa ľudí si práve myslí, že to nebude mať dlhú životnosť, pretože ono ako je to pokrčené, tak ono tam môžu začať také tie pásky všelijaké a nevyzeralo by to potom pekne. A myslím si, že to tak aj naozaj bude. Áno, mám to tu. A ešte teda chcem povedať, že väčšinou keď sa robia tie fotoshooty, tak sa to väčšinou robí na niekoľkokrát, ale neviem prečo teda tá taška vyzerá na tých fotoshootoch tak pokrčene. Asi tým, že sa to až veľmi ľahko krčí, ale tu to asi bude vidieť, čakám, tu to aj dám, čo vám to ukazujem. Asi tak. No a poďme na poslednú vec, ktorú nikto nevie, to iba ja viem, že sa toto deje. To nikto okolo mňa nevie, že za chvíľku sú prázdniny, to je normálne, že secret info odo mňa, takže teraz vám to tu hovorím. Vlastne prázdniny by sa mali začať od 1. júla do vlastne 31. augusta, keď je posledný prázdninový deň a potom by sme mali ísť zase do školy. Už sa normálne bojím takých tých reklám, proste pôjdem po ulici, tam bude, že back to school. Neznášam reálne tie reklamy a nechápem, čo to stále robia. Ale teda 2 mesiace prázdnin, to je celkom dosť. To ako nebudem nič hovoriť, aj keď to v nejakých krajinách majú už 4 mesiace, ale to nevadí. Sa s vami takto tu lúčim, takže ak sa vám toto video ľúbilo, tak určite nebudete like. Ja neviem, či toto video ešte vydám, pretože reálne ja som tu toľkokrát mýlil, že to bude také zamotané video, že ani ja nebudem vedieť, ako to zostrihať nejako dobre. Takže určite mi nezabudnite like, odber, určite keď dáte odber, tak nezabudnite zakliknúť aj zvonček, pretože potom neprídete vlastne o žiadne video. Viem, že veľakrát YouTube robí to, že napríklad ruší odbery len tak, takže sa určite pozrite, že či máte ten odber. Napíšte nejaký komentár, pretože to YouTube algoritmus asi najviac posunie ďalej toto video, takže čaute.